Áno. Unavení ľudia. A robot to tu všetko počíta, preberá, áno. To je, prosím, pekne neviem čo, odmerá to pekne, áno. Ja to všetko mám. Áno, čo to? A tam je, hej! Kde ste sa to schovali? Nie, áno. To je, prosím, unavený človek. A slečna, bližšie, takto. Unavená, joj. A spinkala by si, že... Ukáž. Áno. Veľmi unavená. A Marek, kde si? Dalo, číslo. Jej. Aj toto. Marek, úsmev. Áno, toto je človek, ktorý tu pracuje. Vedej ho. Aj pomocnička. Brian, takto sladko spinka, lebo bola ťažká noc. Ťažká. Veľmi ťažká, veľa toho bolo, veľa vodiek, veľa. Pinti unavený, lístky predával jak besný. Šepištevo pomáhal. Táto lavica. Kde ste? Malá. Dodo, kde si, Dodo? Kurva, geco. To hovorí náš Dodo. Dodo! Nazdar, ľudia! Slečna, úsmev. Neskrývajte sa mi, prosím vás. Ja vás vidím aj tak. Ja vás nájdem, všetkých do radu. Kam toto? Ale prečo? Hambite sa. Nehambím sa, mne sa chce spať. No však kľudne. Je mi to skvelé ináč. Sa mi nechce spať. Uspí. Ťažko pracujúci ľudia, áno. Poďme domov. No vidíš. To hovorí každý. Koľko bral odtiaľ z tej onej? 350, koľko hovoril? Kto, čo? Ja tam mám ešte 400 svojich. A ja tam mám 300 svojich. No a kto 300? Akože 100 som požičal Janovi. Aha. Dobre. Že by Bobo takto pracoval. To sa mi nechce veriť. Come on! Moc sem láska moja! Chytaj hento! Malou! Pozdrav od Scream Promotion. Šefty. To sú ich šefty. Zatiaľ len na toto položíme. Tak nie. Odchod z dnešnej párty. Dohody posledné.
Reklama naša. Ja vás nevidím, pane. Ježiš, ja už nevidím vôbec. Úsmev, úsmev. Úsmev. Ja už som. Tak čaute. Tak čau. Tak čau, Marek. Zdravím vás. Áno, technomaniak. Čaute. Čo ty vieš, čo oni ešte pustia tu na hentam? Nikomu to nepraví. Ale prečo? Telefónno. Áno. Varum. To slateľ, áno. Kroky. Čo, ešte stále ona? Krok za krokom. A bežíš a Šnúru si ideš. odtiaľ zobral? Jakú? Na nabíjanie tohto. Tu je všetko. Dobre. Môžeš sa Pozri sa na vecko. Vece, kde ste? Tu som šťal ráno o 3:00 prvýkrát. Sem do toho. Tam. A. Fuj. Tuč. Naše schody. Vy sa tam nesmejte. Ja vás vidím. To je darček.